ZAPO. Zábrná v podcastov. Toto je True Crime podcast, takže je logicky 18+, lebo sa nevyhneme opisom fyzického, psychického, verbálneho a sexuálneho násilia a tiež opisom sexuálnych deviácií páchateľov. Z tohto dôvodu je podcast nevhodný pre vás, ktorý máte menej ako 18 rokov alebo citlivejšiu povahu. Zážitok z tejto epizódy a každodennú bezpečnosť ti prinášajú Slovenské elektrárne, najväčší výrobca elektriny na Slovensku. Najvyšší z bohov, Zeus. Nepáčilo sa mu, akých ľudí stvoril z hliny a dažďa Prométeus. Mal pocit, že nie sú k božstvu úctiví, neklanajú sa mu dosť hlboko a navyše ho Prométeus nahneval. A tak vzal ľuďom oheň. Zahasil všetky ohniská a uvrhol ľudstvo do tmy, hladu a temnoty. Prométeus však s ľuďmi cítil a neopustil ich. Vzal trochu ohňa z Diovho kozuba a vrátil ho ľuďom. Prvý medzi bohmi však nenechal smelý Prométeov čin bez trestu. Zavolal si chromého boha Hefaista a prikázal mu, aby urobil sochu krásneho dievčaťa. Keď Hefajstos stvoril krásne dievča a keď jej bohyňa Afrodita dala nadpozemský pôvab, vložil Zeus do rúk krásky zlatú skrinku. Dal jej meno Pandora a prikázal poslovi Hermesovi, aby ju odviedol na zem k Prométeovi a jeho bratovi Epimeteovi. Prométeus vždy varoval brata, aby neprijímal od bohov žiadne dary, ale Epimeteus, očarený krásou Pandory, dievča prijal i s jej zlatou skrinkou. Neodolal, aby sa nepozrel, čo mu v nej bohovia poslali. Požiadal krásnu Pandoru, aby nadvihla veko. Dievča ho poslúchlo. V tej chvíli sa z Pandorinej skrinky so svišťaním vyvalili choroby, bolesti, bieda, strasti a rozleteli sa po celom svete. Kým vyľakaná Pandora stihla veko skrinky zatvoriť, vyletelo z nej všetko zlo a ostala v nej iba nádej. Do sveta sa jej dostalo preto málo. Príbeh starej gréckej báje pokračuje o uväznení Prometea na Kaukaskej skale, kým ho z nej neoslobodil bájny Herakles, keď jediným šípom zastrelil orla, ktorý každý deň prilietal, aby trhal Prometeovi z tela pečeň, ktorá mu cez noc opäť dorástla. Napriek tomu, že Herakles Prometea oslobodil, Zeus od svojho trestu neupustil a tak na znak toho, že bude naveky pripútaný k skale, prinútil Prométea, aby po zvyšok svojho bytia nosil železný prsteň s kusom skaly z Kaukazu. Od tých čias nosia kamene na prsteni aj ľudia a ani nevedia, že je to na pamiatku hrdinského činu Prométea, ktorý im dal oheň a spolu s ním aj silu tvoriť, ale žiaľ aj ničiť. A potom prišli noví Prometeovia, Madame Curie, Enrico Fermi, Ernest Rutherford alebo Otto Hahn. Bol to práve Hahn, kto v roku 1938 prvý dokázal, že urán možno štiepiť. Začala sa doba jadrová, atómová, nukleárna. Našli sme na to veľa výrazov. Spolu s tým sme si však neuvedomili, že hnev bohov neochladol a stále drieme kdesi pod povrchom. Najsilnejšie sme to v dnešnej nukleárnej dobe pocítili pri výbuchu jadrovej elektrárne v Černobyle v roku 1986. Ale málo kto vie, že podobná katastrofa sa udiala 10 ročie predtým u nás, v jadrovej elektrárni A1 v Jaslovských Bohuniciach. Vďaka hrdinstvu dvoch mužov však nikdy nedosiahla rozmery ako tá v Černobyle. Mojím dnešným hosťom je muž, ktorého meno pravdepodobne nepoznáte, no mali by ste. Je ním William Paches, človek, ktorý odvrátil katastrofu v jadrovej elektrárni v Jaslovských Bohuniciach. Dnes vám porozprávame jeho príbeh. Pán Paches,
vy ste veľmi vzácny hosť, pretože vy ste, a ja to poviem úplne otvorene, hrdina s veľkým H. Pamätáte si, kedy ste sa prvýkrát dozvedeli o jadrovej energii, o atóme, o štiepení atómu? Bolo to v škole, alebo možno pri nejakom čítaní, nejakej odbornej literatúry? Ako ste sa vlastne tomu všetkému dostal? O takýchto veciach začal rozširovať, som ešte chlapec. Keď sa začalo, že môže stačiť maličko uranu a bude veľká energia, bude poháňať auta, stroja, či ja viem čo. Už ako chlapec sa divíš, také niečo môže byť, že to bude malička, bude to mať veľkú energiu. No ale až tak blíž som sa zoznámil, čo sa týka atomovej energie, respektíve do chémie. Som vstúpil niečo na základnej škole, tam sme sa mali nejaké tieto bližšie informácie. Najväčšie už boli potom, keď som začal chodiť na premyslovku. V 3. ročníku sme prestúpili do strojáriny na prevádzku a údržbu jadrových zariadení, rekonštrukciu. Tým pádom tam mali externých učiteľov, ktorí priamo pracovali na atomke. Budúcej atomke, samozrejme, ktorí boli vyštudovaní, ktorí práve čo mali jadrovú fyziku. A tí nás dali do tajov jadrovej fyziky. A tam sa už učili úplne dodetailne, čo ten atóm a molekuly a tak ďalej, urán a rôzne tieto komponenty, ktoré môžu vyvíjať veľké energie. Tak to vlastne začínalo tým, že som sa v škole na premyslovke začal venovať týmto veciam. A čo verejnosť, ako vnímala celú túto tematiku vlastne atómovej energie? Tam bola, ak to chápem správne, obrovská nádej, že toto je budúcnosť, že? No tak samozrejme, to vtedy bol také, začínal, keď som bol ešte mladší, takže to, čo bude, že už boli nejaké veci atomové, že sa už začínali vo svete objavovať, ale to bolo nejaký prelom, také niečo, že to sa ešte nevedia ani pochopiť, ak môže taká energia z ničoho, nič človek nevidí vzniknúť, že to snáď bude nejaká veľká budúcnosť. Začníme tým Černobylom. Pamätáte si, kde ste boli, keď ste sa o tom dozvedeli? Presne, keď sa to stalo, v tom čase, z atomky sme boli vyslaní na liečenie, na rekondičnom pobyte. Aké boli reakcie ľudí vo vašom okolí? Na reakciu na Černobyl boli, ale sa začal spomínať aj naša havária, pretože sme ešte pracovali spolu tí istí pracovníci, čo sme robili na Ačku, už na Voronežskej elektrárne. My sme boli prejadení na V1 v tom momente, lebo Ačko už bolo odstavené. Čo spôsobilo túto katastrofu? Bolo to technické zlyhanie alebo ľudský faktor? Myslíte ako Černobyl? Černobyl, rozpráva sa, to bol ľudský faktor, ktorý zapričinil. Však sa to spomínalo, že podcenili niektoré svoje schopnosti a respektíve reakciu samotného reaktora na takéto činnosti, ktoré oni išli pracovať na tom, respektíve skúšať. Ako laik som ale presvedčený, a opravte ma, ak sa mýlim, že to utajovanie spôsobilo napáchanie oveľa väčších škôd. Ako to mohlo dopadnúť bez toho, aby to bolo utajované? Ako to vnímate vy s odstupom času dnes? Samozrejme, presne to utajovanie. To potom vznikali rôzne také konšpirácie, rôzne reči, čo všetko sa mohlo a to není dobre práve. Keby sa bolo hneď vyslovelo, presne povedal, čo sa stalo, čo sa mohlo stať, bolo by to vyriešené. No, ľudia by sa ináč boli zachovali. Takto zišli také neistoty aj okolo atomovej elektrárne. Neverili tomu niektorí ľudia, lebo mali strach, že to sa môže stať hocikedy inokedy, že či to je ozaj zabezpečené, že ako to má byť. No. Ja si myslím tiež, že bolo to zbytočné utajovanie, že malo sa to rozšíriť, respektíve informovať verejnosť o tom, čo sa udialo, a myslím, že by to boli správne, ktorí pochopili, a ktorí by nepochopili, tak by to sa musel vysvetliť, alebo respektíve to nejako si dokázať, že to nie je také zlé, jak sa niekedy zdá. Stále panuje nedôvera voči jadrovej energii. Pritom je to budúcnosť, zjavne. Samozrejme. Myslíte, že aj kvôli týmto incidentom, konkrétne asi kvôli Černobylu? No. Tá generácia staršia to pochopila tak, že je to nebezpečné veľké. Táto mladšia generácia, to už len z počutia volačom možno si myslia, že mohlo by to, ale tá nedôvera, no to je také, ja neviem si, ja som robil na atomke a je to priažstok srdcu, tak ja viem, čo to je, že to je bezpečné. Tí ľudia, ktorí sú neboli dobre informovaní, malo by sa viac o tom rozprávať, že čo je to, jak je to zabezpečené, z čoho sa majú obávať, čo sa nemusia obávať. A tým pádom by to bolo, myslím, že skôr je tak vyriešené, tá obava by sa asi zmenšil na minimum. Takže nie sú to oprávnené obavy? Ja si myslím, že nie. To sú vymožené také neskúsení, ktorí si nevedia ani predstaviť, čo to vôbec je atomová elektrárne, respektíve rozpad jadier a neviem čo. Počujem z počutia, to není on. To treba trošku bližšie porozprávať sa o tom. Ten Černobyl, tým, že sa stal až 10 rokov po incidente, ktorý sa stal na A1, tak on ukázal v praxi,
čo sa mohlo stať vám. Uvedomovali ste si to dovtedy? Informácií vieme, čo sa mohlo nastať aj ešte pred Černobylom, pretože reaktor bez chladenia, my čo sme priamo s tým robili, čo sme trošku aj študovali o jadrovej fyzike, tak sme vedeli, čo sa môže nastať, bo bez chladenia automaticky dochádza k rozstaveniu a tým pádom není možné už ďalej pokračovať. Reakcia sa rozširuje strašne rýchlo a dochádza k tomuto stavu, jak došlo v Černobyle. Takže my sme viac menej vedeli, čo by sa mohlo stať, keby sa nebol to náčku, čo sa stalo, odstránilo. Tak ale Černobyl to dokázal už tako prakticky, čo sa vlastne stalo. Čiže na priemyslovke začala tá vaša púť, tá vaša profesionálna cesta a kam viedli vaše kroky po priemyslovke? A po priemyslovke som tak, môžem povedať tak, že som išiel študovať na strojnícku fakultu v Bratislave. Tak snáď som veľa športoval a venoval som trošku viac takým bočným veciam, ako je štúdium, tak som po roku prerušil štúdium a išiel som pracovať do atomovej elektrárne Bohunice. My sme boli vlastne pripravení káder pre prevádzku jadrovej elektrárne Bohuniciach. Atómová elektráreň A1 v Jaslovských Bohuniciach bol výnimočný projekt. Na rozdiel od iných využívala prírodný urán. To znamená, že nebola závislá na obohatenom jadrovom palive z vtedajšieho Sovietskeho zväzu. Bola to naša československá konštrukcia, ktorá sa opierala o domáci urán z Jáchymova. Palivo sa v elektrárni A1 mohlo vymieňať za prevádzky a to iné elektrárne nedokázali. Pri výmene paliva ich museli odstaviť. Ako chladivo sa používal tekutý oxid uhličitý, rovnako veľmi pokroková a netradičná metóda. Veľmi pokroková. Žiaľ, až príliš. Pán Pačes, ako by ste vysvetlili ten proces výroby elektrickej energie z jadra? Jadrový reaktor to je svojím spôsobom tlaková nádoba, v ktorej sa nachádzajú rôzne iné komponenty a hlavný komponent je aktívna zóna, kde sa nachádzajú palivové články. Pri štiepení atómov vzniká teplo, ktoré sa musí nejak odvádzať. Na Ačku to bolo odvádzané, to teplo sa odvádzalo oxidom uhličitým, ktorý išiel na parogenerátory, tam odozdal svoje teplo vode, voda sa vyparila, para išla na turbíny a turbíny sa roztočili pomocou tejto pary a turbína išla na generátory, generátor vyrobil elektrickú energiu. A tento plyn sa vráti zase naspäť do reaktora. On to vlastne kolobek, bol stále kolobek. Pre mňa osobne ako laika je strašne zaujímavé a teraz som to niekde aj vlastne čítal, že aký je to taký zvláštny paradox, že máme pocit, že akí sme moderní ľudia, že jak ďaleko už sme sa dostali v týchto všetkých vedách, vo fyzike, v chémii a tak ďalej. A vždy tú elektrínu vyrábame vlastne točením turbín vodou. Že vlastne všetok pokrok smeruje k tomu, že sa učíme stále lepšie a lepšie zohriať vodu. Áno, no, presne tak. V akom bode svojej kariéry ste boli v tom roku 1976? No, pracovne ja som bol, jak som nastúpil na Atomku, som zaradený na funkciu techník transportno-technickej časti. To znamenalo, že budem mať na starosti výmenu palivových článkov v reaktore. Tak samozrejme prebiehali rôzne školenia, alebo ešte nebola vtedy v prevádzke. Samozrejme elektrárne, to sa ešte len budovávalo. Takže sme sa vlastne my zúčastnili úplne všetkej konštrukcie do detailu toho reaktora a sme to skladali dohromady spolu so škodovákmi, takže sme poznali ten reaktor do detailu. Vlastne tam sme sa zaškolovali konkrétne na našu funkciu. Koľko ste už v tom čase pracovali v atomovej elektrárni? Nastúpil som v roku 1966, tak vlastne som tam pracoval 10 rokov. Presne, keď sa to stalo, som mal 30 rokov. 5. januára 1976 počas výmeny palivového článku za plnej prevádzky došlo k zlyhaniu. Do haly reaktora začalo unikať chladiace médium. Ten oxid uhličitý, ktorý mal byť výhodou oproti iným jadrovým reaktorom. V ten deň, to bolo vtedy toho 5. januára, sme dostali za úkol vymeniť palivový článok v reaktore. Spustili sa varovné signály. Dvaja jadroví technici, Izidor Ferech a Libor Benda, ich však nezachytili včas. Alebo aj ak áno, nevyhodnotili ich v tej chvíli správne. Lebo tam bol tak strašný únik plynu, že to hučalo, to sa všetko triaslo, no to vtedy je sivý dym išiel z reaktora. Oxid uhličitý je ťažší ako vzduch, preto sa hromadí na spodku miestnosti. Vytláča z nej kyslík a pri vyšších koncentráciách dochádza najprv k zvýšeniu dýchovej frekvencie, ale krátko na to aj k poruche vedomia a napokon k bezvedomiu, ktoré v zápätí spôsobí zastavenie dýchania a napokon až smrť. Všetko to trvá veľmi krátko, len pár minút.
Ľudia si často ani neuvedomia, že sú zasiahnutí a preto vinári dodnes zostupujú do pivníc, kde kvasí víno a spolu s tým sa zvyšuje koncentrácia oxidu uhličitého s horiacou sviečkou. Keď sviečka zhasne, vedia, že je zle, lebo z miestnosti už oxid uhličitý vytlačil kyslík a preto treba rýchlo vystúpiť von z pivnice na čerstvý vzduch. Podobne, aj keď oveľa drastickejšie si do baní nosili baníci v klietke malého vtáčika a dali ho na podlahu alebo zavesili nízko nad ňu. Ak vtáčik prestal spievať, nebodaj zomrel, vedeli, že v bani je nebezpečný oxid uhličitý a bežali preč. Bežne sa totiž oxid uhličitý nedá rozlíšiť. Nemá zápach ani inú chuť. A keď ho človek vdýchne, býva už neskoro. Pán Pačes, a ako vyzerá tá výmena toho článku? Ten nový palivový článok, ktorý mal ísť do reaktora, sa zhotovil v dielne Cernezval-Tvel a previezol som si ho odtiaľ potom pomocou žeriavu na reaktorovú sálu, kde som ho vložil do určitého púzdra, ktoré bolo ako príprava na zaväzenie do reaktora. Do jedného púzdra sa vťahol ten nový palivový článok a to druhé púzdro bolo pripravené na vťahnutie vyhorelého palivového článku. Článok sa tam nadpojila taká závesná tyč, FI-20, ktorou sa vyťahol ten palivový článok, vyhoreli do dokladzovacej zóny. Tá tyč sa odpojila, púzdro sa otočilo a nový palivový článok sa spustil do reaktora, do dokladzovacej zóny vlastne, áno. A palivový článok nový sa išiel zasunúť nižšie do aktívnej zóny. Na toto bola hlavne tá operácia, kde sa to stalo, tá havária. Pomocou žeriavu sme tam remontovali zase tú tyč, ktorou sa začal palivový článok spúšťať do aktívnej zóny. Pri jemnom pridvihnutí palivového článku, už keď bola spojená tyč s ním, tak prišlo vlastne k tomu výbuchu a vymršteniu toho palivového celého kompletu ven do reaktorovej sály. Keď nastal vlastne ten výbuch, ten palivový článok, ten komplet vyvrštil hore, on bol vlastne zavesený na žeriave. Narazil ten palivový článok do mačky žeriavu, ktorý vyhodilo z kolají a naspäť ten palivový článok sa dopol z toho háku a padol na reaktorovú sálu na podlahu. Mali sme obrovské šťastie, že nikoho nás to nezasiahlo, lebo to sú kusy železa. To stačilo jednému, tam boli traja, keby bolo poranilo, ja neviem si predstaviť, že by ho niekto odtiaľ stihol vytransportovať, tak našťastie každý sme boli mobilní, tak ja som išiel jednému východu kolega, druhému východu, tam boli dva východy. A ten, čo bol na závačnom stroji, toho som ešte videl, zlieza dole po rebríku, že vychádza von ze sály, tak som bol spokojný, lebo som bol za nich zodpovedný. A všetci teraz sme vyšli bez nejakých ohrozenia života zo sály. V čom podľa vás spočíva ten rozdiel medzi človekom, ktorý si v takto krízovej situácii dokáže zachovať chladnú hlavu a profesionalitu? Lebo asi ste si neuvedomovali to riziko v tom čase, že ste proste konali. A čo je ten rozdiel medzi človekom, ktorý naozaj nedokáže takto si zachovať ten chlad? Nie každý, čo tam bol, rozumel až tak, alebo respektíve obsluha reaktor. No, boli tam niektorí, ktorí zbežne boli už na tej smyčke potom neskôršie, že nemali ani nejako si k vedomosti, že čo sa treba. Ale ja som na tom reaktore robil, tak som vedel, že ten reaktor treba dať do poriadku, že nemôžeme to tak nehať. Myslíte, že ak by sa v Bohuniciach rozhodovalo v tom čase inak, ak by ste sa možno aj vy zachovali v tom čase inak, že by Slovensko malo obdobnú katastrofu, ako bola tá v Černobyle? Keď nedochádza k chladeniu reaktora, respektíve palivových článkov, tak je jasné, že čo sa stane, že to začne normálne atomová bomba. A v tom reaktore je dosť veľké množstvo uranu. Čo by sa stalo, keby nebol chladený, lebo to chladivo unikalo do ovzdušia. To by bolo zamorené celé okolie, neviem si predstaviť, aký mrak by vznikol, kam by to doviedlo, alebo čo by všetko sa zamorilo. Na to by až možno nebola taká katastrofa, že by to bolo, keď sa rozstavil reaktor, aktívna zóna, to už by bolo niečo strašné. Bolo by to strašné, niečo asi nepredstaviteľné. Vianoce. Ale v lete? Áno. V podcastoch produkcie ZAPO ti prinášame dvojnásobok za polovicu. Objednaj si v ZAPO od júla do augusta kampaň a december s januárom ti hodíme pod stromček Zadarmo. V podcastoch produkcie ZAPO ti prinášame dvojnásobok za polovicu. Jeden spot, dostaneš dva. Prvú polovicu zaplatíš teraz, druhú, až keď príde Ježiško. Vianoce v lete? V ZAPO? Jasné, že áno. Vianoce v lete objednávaj u obchodníkov ZAPO alebo Kittler Media. Viac info na kittlermedia.sk alebo zábava v podcastoch.sk. Páni Ferech a Benda únik oxidu uhličitého do reaktorovej haly nespozorovali. Zomreli v nej.
To sa však nesmel nikto dozvedieť. Písal sa rok 1976, bolo to 8 rokov po vpáde vojsk Varšavskej zmluvy pod vedením Rusov do Československa a cenzúra socializmu pod vedením ruskej propagandy bola na najvyššej úrovni. Pravda nesmela na povrch. Až neskôr, keď sme sa dostali spod vplyvu ruskej nadvlády, sme sa dozvedeli, čo sa v roku 1976 naozaj stalo v atómovej elektrárni A1 v Jaslovských Bohuniciach. Všetko sa to začalo o 11. hodine 55. minúte 5. januára 1976. Práve vtedy, pri zasúvaní palivového článku do reaktora, sa uvoľnil uzáver kanála, ktorým sa tam článok zavádzal. Pod tlakom vybuchol oxid uhličitý a nový palivový článok vymrštil von z reaktora. Článok narazil do žeriavového mosta a deformovaný spadol späť do reaktora na jeho korunu. V tom momente začal prudko unikať oxid uhličitý do haly reaktora. O 11:58 sa spustil poplach a všetci technici a inžinieri dostali pokyn, aby okamžite opustili blok reaktora. Situácia vyvolala zmätok. Veci sa stali neprehľadnými. Niekde v tomto zmätku sa stratili aj páni Libor Benda a Izidor Ferech. Nikto ich nehľadal, pretože ostatní členovia personálu sa snažili zabrániť prehriatiu reaktora v aktívnej zóne. Tlak plynu, toho otravného CO2, totiž klesol v priebehu 31 minút len na 1%. Napriek evidentnému nebezpečenstvu sa dvaja technici, William Paches a Milan Antulík, do reaktorovej sály vrátili. V extrémne náročných, ale najmä nebezpečných podmienkach vzali zavážací stroj a začali utesňovať poškodený kanál. Zásah trval celé hodiny a po celú dobu im išlo o život. Večer sa im konečne podarilo kanál utesniť a obnoviť cirkuláciu chladiaceho plynu CO2. Katastrofa, ktorá mohla mať obrovské následky jadrovej havárie, bola vďaka nim odvrátená. Tak či tak stála život dvoch ich kolegov. Pán Pačes, spomínali sme dve obete, vlastne dvoch mužov, ktorí prišli o život. Izidor Ferech a Libor Benda. Poznali ste ich osobne? Samozrejme, veľmi dobre sa poznali, ale boli to takí, ozaj to boli féroví chlapi, svojím spôsobom, že to boli ozaj, s nimi sa dobre boli, sme si rozumeli takto celkové. Čo ich pripravilo o život presne? No však, čo bola tá mechanika toho? Žiaľ, tí pracovníci museli si niekde aj sadnúť tak ďalej, mali na minusových podlažiach. No ako ten oxid určite ťažšie ako vzduch, samozrejme, on sa valil dole schodmi, nielen schodmi, rôznymi medzerami, špulinkami, sajca do tých minusových podlaží. Oni tam boli v tom miestnosti na minuse a dokaz ten plyn dostal k ním. To trvalo. A teraz oni, ak to zbadaš, nemôžu dýchať, tak sa rozbehli zrejme, ale oni išli proti prúdu toho plynu a to stačilo, dá sa nadýchnúť a konec. Ja som na tej sále tiež videl, že sa nesmiem nadýchnúť. Ja keď som utekal, ja som ten minútu človek vydrží bez toho dýchnutia. To sa dá, za minútu kopu prebehne, ten sa dá. A ak ich to prekvapilo, urobili ten prvý, druhý nádych, tak áno, tam už potom... Nevideli, čo sa deje, no tak kto vie, čo sa deje, tak normálne začal utekať po schodoch hore, no každý unavený, rešpekt zadýchaný, tak sa nadýchne. Spomínali ste, že ste cítili to ožiarenie. Že ste fyzicky to cítili. Áno, také, neviem, taký divný pocit som mal, že zrovna niečo sa deje. Čiže také akéby brnenie? Taký iný pocit som mal s káskom. Vedel som niečo sa mohlo, že niečo aké žiarenie. Som vedel, že je tam žiarenie, lebo nad kanálom muselo byť žiarenie. To bolo priamo nad aktívnou zónou, no, cez tú to všetky tie štiepiacie produkty, neutrónne energie, tam žiarenie lietalo. Mali ste strach z možných následkov po tom, že môže niečo prísť? Hovorí sa o rôznych onkologických ochoreniach kvôli radiácii. Keď som tú haváriu odstranil, vtedy som sa nebal ničoho. Vtedy som si mal to sa skrátka rozpraviť. Spravím to na svoju bezpečnosť. Myslel som, samozrejme, neišiel som bez hlavou niekde robiť, som si premyslel. Ale som vedel, že určite dostanem nejakú dodávku, dostanem. To bolo jasné. No až potom neskôr, že už som mal 2 deti, to som bol spokojný, že mám 2 deti a už som sa rozmýšľal, no keď budú snáď nejaké následky, tak chodili sme pravidelne na kontroly, samozrejme každý pol roka, rôzne vyšetrenia, tak zistili skrátka, že čo sa týka môjho zdravia, že je to všetko v poriadku. Nemal nikto z vás potom trošku strach, že či náhodou ľudovo povedané nesvietite? Že či sa to nemôže na nich nejako otlačiť? Áno, to už boli také, že to žiarení sa, tak to viac menej srandovali. To bolo viac menej ako také veselé, že svietiš, pozri sa, v noci nemusí svietiť, môžeš chodiť jak lampa. Ale mal som svoje obavy, o to čas neobjaví neskôršie, lebo však som vedel, že som dostal nejakú dávku.
no tak asi to moje telo vydržalo. Toto mi príde ako niečo, o čom v novinách by sa muselo napísať, priniesť táto informácia. Bolo by to dobre bývalo, keď to takto. Aj celkom mohlo sa popísať presne, čo sa stalo, čak sa stalo. No tak my sme tu boli obsluha, sme vedeli, že no, čo sa mohlo stať. Taký bežný človek možno ani nevedel, že čo to vlastne vôbec, no. Aj vám povedal niekto vyslovene, že o tom nemáte rozprávať? Až tak vyslovene nebolo. Akože nemuseli by sme. Nemusíme. Nepovedal, že kde rozprávať, tak nebolo striktne zakázané. A že by sme nemuseli. A to sme pochopili, však už na toľko sme boli dosť fundovaní, že sme vedeli, čo asi sa žiadajú. No. Bol taký režim. Poďakoval vám niekto za to v tom čase? No, môj nadriadený mi poďakoval, bylo dobre, to bolo v poriadku, podal mi ruku, potlapkal. Riaditeľ si ma nepredvolal absolútne. Nikto z vedenia podniku sa nepoďakovali. Potom som išiel neskôršie do Sovietskeho Sojuzu na nejakú školenie na jednotku na Dovoroneže. Až tam sovietskí experti sa pýtali, kto to, lebo počul moje meno, nie? Tak sa mi pridávali Geroj a tak. Tak Rusi skôr oslovili ako u nás na Slovensku. A hlavne, keď som sa vyznamenil to prvé od Husáka v roku 77, tak bol som do Prahy pozvaný, tak vtedy všetci, no, ale čo boli blízki pracovní, tak tí to vedeli, že to, čo to je, za čo to je, že to není sranda, veď to bolo vážna vec, toto. Ja som bol rád, že sa mi nič nestalo, rodina bola tiež šťastná, sa mi nestalo. Ako rýchlo ste sa vrátili do práce? Na druhý deň. Na druhý deň ráno som išiel do práce a už tam na zastávke rozprával, že stalo sa na reaktore nejaké také veci, ale kopu ľudí nevedelo o mne, že ja tam robím všetci my vedeli, sme robíme na tom, keď to bolo ľudia, ktorí robili úradníkov alebo respektíve niekde kanceláriách. Tak nie, ja keď som ja povedal, že to sa mne stalo, tak to kokoli na mňa, čo tu robíš? Nejaké informácie o havárii, ktorá zabila 2 technikov jadrovej elektrárne A1, na verejnosť neprenikli. Cenzúra aj oddaní prisluhujúci novinári fungovali perfektne. Navonok sa hlásalo, aká je A1 výnimočná, unikátna, aký je to výdobytok socialistickej spoločnosti a blá, blá, blá. Až prišiel 22. február 1977. V podstate opäť jeden z bežných pracovných dní, počas ktorých sa robila plánovaná a pravidelná výmena palivového článku v reaktore A1. Ale stačila jedna jediná, v skutku takmer zanedbateľná maličkosť. Na ochrannom obale palivového článku zostal malý zvyšok silikagélu, látky, ktorý mala v čase transportu palivového článku absorbovať vlhkosť. V podstate niečo podobné tomu, čo nájdete vždy v krabici od nových topánok, alebo niektorých potravín, alebo elektrotechniky. Takéto malé vrecúško s nápisom "Nejedzte to". Proste niečo, čo registrujeme v bežnom živote. Tie nepatrné zvyšky na palivovom článku si vtedy nikto nevšimol. Akurát, že v tomto prípade zvyšky silikagélu spôsobili, že keď obsluha nevyčistila palivový článok dôsledne, dostal sa silikagél do aktívnej zóny reaktora. Nikto si dovtedy nič nevšimol. Po zasunutí do kanála upchal silikagél prúdenie chladiva. To prestalo odvádzať teplo a aktívna zóna sa začala prehrievať. Postupne sa začalo taviť palivo a po ňom aj okolitá konštrukcia. Teplota bola obrovská. Množstvo radioaktívnych látok preniklo z primárneho okruhu do sekundárneho okruhu reaktora. Únik radioaktivity už nebolo možné prehliadnuť. Došlo k jadrovej havárii. Pán Pačes, čo sa stalo tu? Nazýva sa to zariadenie, kde sa montovali palivové články TVEL. A keď dochádzali zabalené, tak tam sa proti vlhkosti dávali, aby udobral vlhkosť. Tak to sa bežne používa aj teraz, silikagel sa používal. Bol sáčko ten silikagel, nie? A pri manipulácii, pri tom montovaní palivových článkov už bol hotový. Na vrchu bol ten silikagel a nešťastnou náhodou sa stalo, že sa roztrhol tom sáček. A ten silikagel to boli malé guličky, kde vlastne popadali dovnútra aj tých palivových článkov, do palivového článku, medzi tie prútiky. Oni to z vrchu sa síce povysávalo všetko, ale oni už do spodu sa neišlo a snad sa to podcenilo, sa povedalo, však to sa rozstaví, to vstečie preč a hotovo, to sa vyhodí. Môžem vám to povedať, my sme smyšli, dotekári mohli byť trošičku prísnejšie a mali povedať, rozobrať palivový článok, všetko dať von a znova zmontovať a je to vybavené. Myslíte, že tá vážnosť tej situácie, čo hrozilo, že to všetkým doplo až po Černobyle? Ja si myslím, že áno. Vtedy sa stalo pri tej havárii na Ačku, že 2 zahynuli.
pracovníci, ale nič viac sa nestalo. Bolo zamorené, samozrejme veľa toho bolo, sme mali odmorovačky, kopu a čo ja viem, čo pracovali sme v oblekoch takých, čo sme doteraz nerobili, no to bolo niečo hrozného, čo sme museli spotení, sme boli v robote zničení, no ale to sa odstranilo všetko. Viac menej sa pre verejnosť nič takého nestalo, len my okruh, čo sme tam pracovali. Ale no tak až potom Černobyl sa vlastne uvedomil, že toto mohlo nastať aj na Slovensku. Jadrový reaktor A1 bolo napokon po havárii nutné odstaviť. Poškodenie reaktora bolo také rozsiahle, že ho nebolo možné opraviť. Po 14 rokoch výstavby a pár rokoch prevádzky tak bol osud výnimočnej, ale na svoju dobu príliš pokrokovej a tým pádom aj nespoľahlivej elektrárne A1 spočítaný. V roku 1979 atómovú elektráreň A1 v Jaslovských Bohuniciach definitívne odstavili. Začala sa veľmi náročná procedúra. Vyradiť reaktor elektrárne z prevádzky. Táto časovo náročná operácia trvá v podstate dodnes. V roku 1980 sa začala systematická dekontaminácia. Kľúčovým bol odvoz radioaktívneho materiálu. To sa skončilo v roku 1999 a spracovanie radioaktívneho odpadu trvá dodnes. Využívajú sa pritom technológie atómových elektrární V1 a V2, ktoré havarovanú A1 nahradili. Spolu s tým sa rozbehol monitoring životného prostredia, aby sa zistilo, ako ho havária utlmenej elektrárne A1 ovplyvnila. Prvé výsledky v roku 1990 zaznamenali kontamináciu pôdy v okolí elektrárne. Rovnako sa to dotklo vôd v odpadových kanáloch. Ale absolútne podrobne sa výskum urobil v spolupráci s našimi a zahraničnými organizáciami v rokoch 2000 až 2007. Výsledky prekvapili aj odborníkov. Pôda vykazovala zvýšenú hladinu izotopov, stroncia a cézia, najmä na svahoch odpadového kanála. Bolo to však iba lokálne, v podstate pár tisíc štvorcových metrov, niečo ako väčšia záhrada. Našťastie výsledky nezaznamenali žiadny dlhodobý vplyv na životné prostredie. Dlhodobý monitoring a štúdia, rovnako našťastie, nepotvrdila zvýšený výskyt onkologických ochorení. Napriek tomu, že sa šírili v úvodzovkách zaručené informácie o hromadných úmrtiach, tajných evakuáciách a genetických mutáciách. Výsledky boli publikované v prestížnych vedeckých časopisoch. Elektráreň A1 sa začala vyraďovať následkom toho druhého incidentu. To už konec prevádzky. A to vyraďovanie, to není zo dňa na deň? V prvom rade bolo treba všetko palivo povyťahovať z reaktora. Aby to bolo bez paliva, bolo odvezené na krátkodobiská, potom na dlhodobiská, to sa podvážalo všetko. No a tým pádom, keď bol reaktor bez paliva, začalo sa nejaké odmorovanie. To je veľký kolos, to nie je reaktor, to sú rôzne zariadenia, pomocného kurvia, to všetko sa muselo, a to trvať bude ešte, no to podvážať a rezať a... William Paches dnes žije stále aktívne. Bicykluje, chodí na túry, hrá petank a je v ňom dobrý. 5. január 1976 a umlčanú elektráreň A1 však z hlavy nikdy nedostal von. Pán Paches, spomínate si na to ešte niekedy, že proste bežný deň všedný a ešte sa zamyslíte a spomeniete si? Už som sa pomaly za toho prestal nejak psychicky venovať, ale vždy príde ten január a spomeniem sa na to. Každý rok. To sa nedá zabudnúť. Hoci niektoré detaily človek zabudne, ale to podstatné si pamätám. Úplne, aký to bolo dneska. A čo je to tá emócia, ktorú vtedy pociťujete? Tak cítil som šťastne, že to len tak skončilo, ale že sa to mohlo skončiť ešte lepšie, keď tí dvaja neboli zahynuli. Bolo by to niečo úžasné, lebo teraz, keď niečo sa pokazí, nejaký stroj, dobre budíš, no ale že keď človek zahynie a oni ešte neboli tak starí, že by mali odísť z tohto sveta. A to ma trošku mrzí, že sa to stalo, no. Ako to vnímate, keď vám niekto povie, že ste hrdina? No, ja si tak poviem, no, dajme to, že si niečo spravil, ale že hrdina, tak... Ja sa tak necítim, že by som hrdina. Poviem vám, necítim sa nejaký hrdina. No, normálny človek, takže nevnímam to tak, že by som bol hrdina. K tomu pravému hrdinstvu patrí presne takýto prístup. Takže sedí to do vášho profilu. Zmenil vás ten deň? Datujete svoj život pred týmto incidentom a po tom incidente? No, som si uvedomil, že zbytočne netreba riskovať, treba s rozumom riskovať. Ja som ešte bol vtedy mladý dosť, áno, takže nemusel som, mohol som niektoré veci trošku viacej dávať na seba pozor a uvedomil som si, že
stačí jedna malá chyba a môže to úplne inak skončiť. A celkovo som tak zostal taký, no, že treba trošku bať život, že buďme radi, že žijeme, aby sme zbytočne nerobili nejaké hlúposti a nejaké riskové veci. Tak preto sa snažím tak žiť. S tak unikátnou životnou skúsenosťou sa podľa mňa spája aj unikátny pohľad na život. A vy máte tú životnú skúsenosť aj dlhoročnú. Čo by ste odkázali mladým ľuďom? Nemusí to byť nič o jadrovej energetike, ale celkovo nejaké životné posolstvo. Čo vás naučil váš život? Tak v prvom rade treba si vážiť jeden druhého. Nie každý musí byť nejak neunávislný. Stačí byť aj menej postavený. Treba si že aj takého človeka vážiť. Áno, žijeme na tomto svete iba raz. Buďme šťastní, že sme zdraví. Keď sme zdraví, tak je dobre. Keď sme chorí, treba aj tých chorých brať do úvahy, že sú chorí, žiaľ Bohu. Ale ja si myslím, že to priateľstvo a tá solidarita, respektíve aj tá úcta k druhom, to je všetko základ. A nerozdeľovať spoločnosť na politicky alebo nejak fyzicky. Skrátka mať sa medzi sebou radi. Hoci sa nakoniec katastrofa po havárii elektrárne A1 nekonala, jej prvé zlyhanie stálo životy 2 ľudí. 2 ďalší sa stali hrdinami. Mnohým z nás, ktorí žijeme na dosah od Jaslovských Bohuníc, zachránili zdravie a možno aj život. Havária A1 bola napriek svojim tragickým následkom výrazným poučením. História sa v tomto opakuje. Predovšetkým sa zmenil dizajn reaktorov. Chladenie je zabezpečené bez zásahu človeka. Zaviedli sa medzinárodné bezpečnostné normy a voľakedy taká lákavá výmena palivových článkov počas prevádzky reaktora je dnes zakázaná. Naše nové elektrárne patria k najmodernejším na svete a tak sa Slovensko zameralo ešte viac na jadrovú energetiku. Nahradíme reaktory blokov v Jaslovských Bohuniciach a spolu s tým nasadíme malé modulárne reaktory. Tie by mohli využívať aj vyhorené palivo, ktoré je odpadom z dnes fungujúcich reaktorov. A čo budúcnosť energetiky? Je v jadre? Áno, jadro to je základ, lebo však aj v dnešnej dobe je to úplne teraz na pretrase otázka jadrové elektrárne po Huniciach, to je tisícky. Ja si myslím, to je obrovská veľa, ktoré Slovensko potrebuje, lebo my iné zdroje energie ani také nemáme, že to ozaj to jadro aj celkovo v celom svete. Však začne znova budovať tie atomové elektrárne a využíva sa vo všetkom. Všade to využíva, či sú do vesmíru, alebo lode, alebo ponorky. Všade to jadro má veľký význam, myslím si, a veľkú budúcnosť. Treba sa jadra báť? Báť sa nemá, treba sa dávať pozor. No, bádne, ja si myslím, že to, keď sa to s tým narába rozumne, takže vtedy by sa nemalo nič stať. Aké jednoduché je zvoliť si metaforu o tom, že prvý, kto nám od bohov Olympu priniesol oheň, bol bájny Prometeus. Aké jednoduché je na to nadviazať slovami o ďalších Prometeoch, ktorí nám sprístupnili ešte väčšiu silu atómového jadra. Curie, Fermi, Einstein či Oppenheimer. Nezabúdajme, že spolu s tým sa objavili aj nešťastia ako Černobyl, Bohunice či Fukushima a udalosti, ktoré nesú názov Nagasaki, Hirošima, či ľudia, ktorí sa vyhrážajú jadrovou silou svojich krajín a spolu s tým tvrdia, že ich to oprávňuje privlastniť si čokoľvek, lebo majú jadrovú silu vo svojich raketových silách. Prométea prikoval Zeus za jeho dôveru v ľudí, ktorým neveril, ku skale Kaukazu. A on sa poučil. Verme, že to zvládneme aj my. A sila jadrovej energetiky nám bude dávať iba dobro. A nevymaže nás všetkých nakoniec z dejín tejto zeme. Je to krásna planéta. Jedinečná. Nevieme o žiadnej inej, ktorá by sa jej podobala. Je možné, že je naozaj jedinečná v celom vesmíre. Naša zem a život na nej je viac ako túžby niekoľkých večne nenažraných vládcov, ktorí by si ju najradšej privlastnili celú. Zatvorme Pandorinu skrinku plnú zla, chorôb a zášte a nechajme z jej dna vyvanúť len tú najviac utlačovanú silu. Na dne Pandorinej skrinky je totiž odjak živá nádej. Podporme ju.
Počúvaš Vražedné psyché už roky, ale časť toho, čo robím, sa do podcastu nikdy nedostane. Napríklad také rozhovory s mojim dedom, na káve s dedom psychiatrom, doktorom Svetozárom Drobom. Tie nájdete na jedinom mieste na svete, na našom Hero Hero. A okrem nich je tam aj podkožu v plnej dĺžke, živé vysielania a aj bonusové rozhovory s odborníkmi skoro ku každej z našich epizód. To všetko a o mnoho viac za 6 eur mesačne. Alebo 60, ak si to predplatíš na celý rok. Teda 2 mesiace dostaneš úplne zadarmo. Staň sa súčasťou našej komunity ešte dnes na herohero.co/Vražedné psyché. ZAPO. Zábrná v podcastovách.